Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Ak zomrie športovec, pre okolie je to veľmi desivá záležitosť. Zomierajú mladší i starší ľudia. Dnes sa budeme rozprávať o odbore kardiológie, ktorý je nový. Volá sa športová kardiológia. A ja u nás vítam pani doktorku Darinu Krauzovú, ktorá je športová kardiologička a pôsobí v Českej republike v Centre športovej kardiológie v Třinci. Dobrý deň. My si budeme tykať, lebo sa poznáme už nejaký čas. Ahoj. A je to taká veľmi zaujímavá téma, pretože človek nevie, že čo si má pod pojmom športová kardiológia predstaviť. Čo to teda je a prečo si sa možno aj ty sama rozhodla, že sa športovej kardiológii budeš venovať práve takémuto niečomu? Takže ďakujem veľmi za pozvanie do zaujímavej a dúfam, že plodnej a pohodovej diskusie. Zdravím všetkých poslucháčov a divákov. No a je to vlastne, ako si spomínala, je to úplne nové odvetvie kardiológie, ktorá sa venuje športovcom a tým športovcom, ktorí si akoby zaslúhujú to, tú pozornosť, pretože majú nejakú patológiu. To znamená, nevenujeme sa športovcom, ktorí sú zdraví, ale ktorí majú nejaké známky už patologických vyšetrovacích metód alebo symptómov. Takže venujeme sa tým športovcom, ktorí sa nám tzv. Cez to sito dostanú do našej ambulancie. Ja som sa práve to chcela opýtať. Ty hovoríš, že sa venujete športovcom, ktorí nie sú zdraví. A kto sú teda vaši pacienti? Kto sa ku vám dostáva? A ako sa to zistí, že nie sú zdraví? Lebo to je práve asi to kľúčové. No, je to kľúčové. Športovci, ktorí možno sú a nie sú zdraví, ale chcú mať tú istotu, či skutočne môžu športovať a s akou záťažou, v akých vlastne medziach a či môžu vykonávať šport rekreačne alebo či môžu chodiť na súťaže a pokiaľ áno, ako často majú byť sledovaní, pokiaľ majú nejaké diagnózy kardiovaskulárne. Takže k nám sa dostávajú športovci tak, že sa cez dotazník našej ambulancie Centra športovej kardiológie v Třinci prihlásia buď samostatne športovci, ktorí chcú o sebe vedieť viac a majú podozrenie pre danú proste menšiu výkonnosť alebo nejakú patológiu. Druhá cesta je cesta, väčšinou táto cesta je najviac využívaná a je to cesta cez telovýchovných lekárov. Tretia cesta je cez kardiologov a štvrtá cesta cez praktických lekárov. To sú 4 cesty, ktoré sa využívajú a vlastne na základe takého dotazníka získávame informácie jednak o subjektívnych potiažiach týchto športovcov a majú možnosť poslať aj vyšetrenia, ktoré absolvovali ešte predtým, ako ten dotazník vyplnili. A pre nás je to prínosom, pretože dokážeme potom reagovať na dané už vyšetrovacie metódy a buď ich doplniť, zopakovať alebo rozšíriť. Ty si hovorila, že sa ku vám teda jedna z tých ciest, že sa ku vám dostávajú športovci, ktorí majú nejaké podozrenie, že nefunguje im možno, že ten kardiovaskulárny systém správne alebo tak, ako by mal. Čo sú také symptómy alebo s akými ťažkosťami sa oni na vás obracajú? Prípadne s akými ťažkosťami ich tí telovýchovní lekári ku vám posielajú? Priemerný vek našej skupiny pacientov, ktorí vlastne sú k nám posielaní alebo konzultovaní od roku 2020, od 1.1., kedy centrum vzniklo, tak priemerný vek je 26 rokov. Väčšinou sa teda jedná o mladých športovcov a je to skupina športovcov, ktorí majú buď patologické EKG, majú nejakým spôsobom pokles výkonnosti, majú arytmie, určitý typ arytmie a chcú sa poradiť teda, a potrebujú tú spôsobilosť pre vykonávanie daného športu pretekom, zápasom a ten telovýchovný lekár nie je schopný sám posúdiť, či tú spôsobilosť môže dostať, tak sa obracajú na nás, aby sme my zhodnotili teda skutočne, či tam nie je riziko aj toho náhleho umrtia športovca. Má to napríklad zmysel aj pre človeka, lebo častokrát práve aj pri tých sa stáva, že pri tých pretekoch a pri tých športových výkonoch zomierajú ľudia, ktorí nie sú profesionáli. Stáva sa to aj pri tých hromadných maratónoch a v rôznych triatlonoch a rôznych takýchto behoch a pretekoch. Má zmysel aj pre ľudí, ktorí nie sú profesionáli, si dať takto vyšetriť srdce?
Je to vhodné, je to vhodné, není to povinné, pretože u nás viac menej nie je to vyžadované. Vyjadrenie k danej športovej akcii nie je málo kedy sa stane, že podmienkou, že by ten športovec potreboval potvrdenie od svojho lekára, že teda je zdravý a môže bez rizika nastúpiť na štart polmaratónu alebo maratónu. Každopádne, pokiaľ s dostupajúcim vekom stúpa riziko aj ischemickej choroby srdcovej a ďalších možných patológií, takže určite je to vhodné. A pokiaľ tí športovci majú záujem, tak sa nechajú vyšetriť, ale je to vlastne cesta toho telovýchovného lekára, ktorý mu stanoví svoju výkonnosť, spotrebu kyslíka na mililiter. A je to vlastne hodnotenie výkonnosti, dajme tomu v čase, porovnáva svoje výkony, ale k nám sa dostáva až skutočne, keď nejaká, je tam podozrenie na nejakú patológiu. Čiže vy ste naozaj špecialisti. Sú ľudia, ktorí začínajú športovať naozaj, že po 50-ke, alebo v 50-ke, tesne pred 50-kou, povedia si, že už to s tou mojou výkonnosťou nie je to, čo bolo, s fyzičkou musím začať so sebou niečo robiť. A niektorí naozaj začnú z hurta. Majú si takíto ľudia dať napríklad vyšetriť srdce? Je to dôležité, že už ten vek je vyšší predsa len a že mohlo by tam niečo také hroziť? No, každý má určité riziko s vekom vstúpajúce. Teda vlastne bereme na podklade aj rodinné anamnézy a komorbidit, ako je diabetes, hypertenzia, obezita. Tieto faktory nám vlastne určujú riziko kardiovaskulárnych ochorení a čím to riziko je vyššie, tým samozrejme má väčší zmysel daného športovca vyšetriť. Viac menej každý pozná svoje limity a keď začína športovať, tak začína akoby od nuly. My to doporučujeme, samozrejme, keď niekto má nadváhu a chce začať aj v 50-ke, nikdy nie je neskoro, ale doporučujeme postupné, pozvolné navyšovanie záťaže, čo sa týka času aj akoby tej samotnej záťaže. A vyšetrenie určite je vhodné. Určite sa tomu nebraním, ale otázka časových možností daného športovca, miesto toho, aby išiel k lekárovi, radšej si dať zašportovať, ale určite so vstupujúcim vekom má to väčší zmysel. Ale samozrejme, náhle umrtia športovcov sú najvyššie v období, je to mnoho častejšie u mužov ako u žien, a najvyššie riziko tých náhle umrtí pre maligné arytmie je medzi 16. a 18. rokom. A to sú štúdie aj italianských športových lekárov, ktorí mali veľké súbory mladých ľudí a tí najrizikovejší sú práve mladí chlapci. Takže zmysel toho tých prevencií v ranom skorom veku je na mieste. A čo je to tá maligná arytmia a dá sa to vôbec odhaliť? Lebo toto je naozaj pre ľudí také desivé, že keď mladý futbalista alebo mladý bežec proste padne, skončí naozaj na zemi a väčšinou to teda potom končí fatálne. Čo to teda je a ako sa to dá odhaliť? Ako sa to dá zistiť? No, maligný znamená zhubný, to znamená, je to arytmia, nepravidelná činnosť srdca, ktorá vedie, môže viesť k úmrtiu, alebo vystaví toho daného športovca riziku úmrtia. No a tá maligná arytmia vzniká na podklade patologických procesov v srdci. Či už je to morfologických, alebo je to teda metabolických na základe kanalopatii, to znamená, ktoré nie sú viditeľné, ale sú tam, môžu tam byť geneticky dané. To znamená, že ten daný športovec môže získať od svojich predkov určité mutácie genetické, ktoré potom vedú k vzniku tejto arytmie. A tieto mutácie, alebo tá patológia dá sa odhaliť na kľudovom EKG častokrát. Nie je to tak častý nález, ale na to vlastne slúžia tie preventívne prehliadky, aby sa na to myslelo, aby sa to, dajme tomu, skonzultovala aj s viacerými centrami, viac lekárov to môže posúdiť, a aby sa to včasne odhalilo. To je jedna vec, tá genetika. Druhá vec je, sú hypertrofické kardiomyopatie. To je nozologická jednotka pre zhrubnutie steny ľavej komory, väčšinou je to oblasti septa medzi komorovou a prednej steny, kedy vlastne tá funkcia toho kardiomyocitu je, ten samotná tá bunka je prekladaná fibroznými vláknami a to, tie sú rizikom pre vznik arytmie, lebo neplnia tú svoju fyziologickú funkciu. No a tam vlastne taktiež vstúpa to riziko. A tam stanovujeme práve riziko náhlej srdcovej smrti na základe určitých kritérií.
ako je hrúbka steny, gradient v obytokovom trakte, rodina anamnéza, nejaká prítomnosť synkopy alebo náhleho omrtia v mladom veku. Na to sú dotazníky, vyšetrenia a na základe toho rizika potom ten daný športovec je daný do skupiny s malým rizikom vyšším alebo veľmi vysokým, kedy vlastne je potom indikovaná implantácia kardioverter defibrilátoru, ktorý vlastne ho chráni, keby tá arytmia vznikla, aby dostal výboja a tým mu zachránila život. Predpokladám, že ak takéto niečo zistíte, tak ten človek zrejme asi vrcholovo športovať už nemôže. Stalo sa vám to, že ste, dajme tomu, niekomu museli oznámiť, že je nám ľúto, ale via vrcholový šport to už ďalej nepôjde? Mhm. Takže v našej skupine od toho 1.1. roku 2020 máme 135 športovcov s tým, že väčšina z nich dostala vyjadrenie k spôsobilosti buď teda bez nejakých obmedzení alebo s podmienkou, že vlastne majú chodiť pravidelne na kontroly a testovať srdce pri záťaži a echokardiograficky. Ale z tejto skupiny 4 športovci nedostali spôsobilosť na základe práve už spomínanej hypertrofickej kardiomyopatie, na základe arytmogenej dysplázie pravej komory, ktorá takisto sa prináša vysoké riziko malých arytmií a teda náhlej srdcovej smrti. A potom tam boli dvaja cyklisti, súrodenci, ktorí mali genetickú odchylku a tým sme bohužiaľ taktiež nemohli podpísať spôsobilosť k športu, pretože tá záťaž zvyšovala riziko vzniku tých zubných arytmií. To je veľmi zaujímavé, lebo práve to, čo je na tom také desivé pre ľudí okolo, aj keď sa to dostane do médií, je to, že to prichádza tak ako keby naozaj, že z nenazdajky, že tí ľudia majú pocit, že veď im nič nebolo, veď oni boli zdraví. Ale tak to zrejme podľa tohto naozaj nie je. Nie, no. Ide o to, aby sa to odhalilo. Ďalšou takou zaujímavou témou, možno, že pre ľudí, je to, keď športovec skolabuje pri extrémnych podmienkach vonkajších. Na Slovensku sa teraz stalo, že dvaja ľudia vlastne pri takomto športovom výkone zomreli, keď boli vonku veľké horúčavy, keď bolo veľmi teplo. A ja viem o tom, že sú aj prípady, kedy ľudia zomierajú práve v zime. Naopak, že je tam viac ako minus 5 stupňov, že to takisto zaťažuje srdce. Aký to má vplyv vôbec na tak? A súvisí to vôbec? Súvisí to, že človek ide v takom teple alebo v takej zime športovať s tým, že môže skolabovať? Mm-hmm. No, je to tak, je to diskutovaná téma, pretože sa to opakovane stáva a nevieme ani tie počty, koľko skutočne ľudí zomrie práve na ten overheat syndrom, to znamená ten syndrom z úpalu, z toho prehriatia. A je to rizikom, alebo teda tak závažnou diagnózou, pretože prichádza náhle. To je vlastne život ohrozujúci stav a bez nejakých veľkých prodromov. To znamená, my poukrát ani netušíme, že ten daný športovec, ktorý má číslo štartovné a blíži sa k cieľu, že skolabuje a môže teda sa mu srdce zastaviť. Ale aj napriek tomu sú určité symptómy alebo teda také tie prodromy, ktoré nás upozorňujú, že ten daný športovec by mohol práve opadnúť. A to sú krče počas preteku. Väčšinou je to vlastne taká dezorientácia, že stráca stabilitu, odpada a má také divné chovanie. Ale väčšinou začína tými krčmi a môže to skončiť teda až komatózným stavom. A my sme práve takého športovca mali tohto roku na Novojičinskom polmaratone na 19. kilometri, kedy po asi krátkom trvaní krčov odpadol, mal zástavu, skončil na intenzívnej jednotke, na umelej plúcnej ventilácii, skoro hrozila dialýza, mal vlastne také hepatorenálne zlyhanie. No a spätne, potom sa to skončilo nakoniec dobre, 6 dní bol prepustený a sledoval sa ďalej v nejakom odstupe a hlavne tá anamnéza bola dôležitá, že vlastne rizikom pre týchto ľudí nie je samotné teplo, ale ďalšie faktory tam môžu hrať rolu, ako bolo to, že mal antibiotika, prekonal vlastne nejakú infekciu, možno 3 týždne pred štartom polmaratónu. Mal vlastne veľkú časť tela mal zakrytú oblečením. V takom počasí samozrejme sa človek má urobiť aj on sám nejakú prevenciu. To znamená, mal by sa ľahko obliec, sú v moderné teraz chladiace vesty alebo chladiace rôzne časti oblečenia. A často sa osvižovať, aj
vlastne poriadateľa týchto akcií by na to mali mysleť, keď je veľké teplo, veľká vlhkosť, mali by sa na to prispôsobiť, buď teda zvýšiť počet tých ochlazovacích staníc, alebo aj skrátiť vzdialenosť, či už po maratónu, maratónu, alebo dokonca preteky zrušiť. Je to predsa len, je to záťaž fyzická, vlastne človek bojuje jednak s teplotou, vlhkosťou a pri fyzickej záťaži metabolizmus sa zvyšuje a vlastne tá termoregulácia môže zlyhať. Ale ten človek, ktorému sa to stalo, bol vlastne rekreačný bežec, behal 25 km týždenne, trénoval, nemal obezitu, nemal žiadne rizikové parametry. Takže môže sa to stať takzvané úplne zdravému športovcovi. Treba povedať, že aj ty sama si športovkyňa, naozaj ako podávaš vynikajúce výkony. Ty si myslím triatlonistka, bežkyňa. Je to tak? Vynikajúce, neviem. Podávam výkony. No, mám blízko športovej kardiológii práve, že preto, že sa vlastne skoro každý víkend počas pretekov stretávam s rôznymi typy športov, či už to plavci, bežci, cyklisti. Sú to teda väčšinou starší. Mám práve pacientov v tej kategórii na 60 rokov, ale sú tam veľmi zaujímaví ľudia, jednak charakterové, ale aj strán to, čo sa týka srdca. To znamená, mám ich veľa z nich vyšetrených a práve u tých športovcov, ktorí dlhodobo športujú, sa to srdiečko zväčší, hlavne teda predsiene a sú ohrozené vznikom arytmí, ktoré nie sú závažné, nie sú maligné, sú to tie predsieňové, ale predsa len ich to môže limitovať v tej výkonnosti. Čiže skutočne potom, keď nastane tá arytmia, tak už sa nedokážu zlepšiť a sú frustrovaní a častokrát to skončí práve už takou špecializačnou terapiou, ako sú radiofrekvenčné ablácie. A to zase potom niekedy. Čiže dá sa povedať, že to vedie k istému ako keby opotrebovaniu toho srdca a tie arytmie vznikajú z toho, že s tým súvisí ten výkon, že oni sa už potom ako nezlepšujú, lebo to srdce už natoľko nestačí. Ako je to tak? Je to tak. Oni takzvaní prestrelia počet hodín, ktorý je daný v rámci prevencie kardiovaskulárnych ochorení. Máme určitý typ hodín, ktoré máme stráviť záťažou, určité frekvencie a trvaní. Ale už keď to prestrelíme a trvá to niekoľko rokov, tak to srdce reaguje, že sa zväčší a keď je zväčšené, sú tam vlastne fibrotické zmeny v predsieniach a je to vlastne proces, ktorý môže naštartovať arytmie a s tým súvisiaci pokles výkonnosti. A práve viac ohrození sú muži, je tam taký tvar krivky, kedy vlastne určité trvanie a záťaž nehrá rolu, ale keď to vlastne takzvané prešvihneme, tak už to riziko rapidne stúpa a to riziko tých arytmií rastie. Stretávaš sa aj so športovcami, ktorí naozaj behajú možno dlhé kilometre, sú v kondícii a zároveň fajčia? Není veľa. Povedala by som, že to fajčenie u športovcov je iba sporadické. Po nejakom výkone, v nejakých možno stresových situáciách, ale že by skutočne podávali výborné výkony a fajčili, tak takých si myslím, že veľa nie je. Čo sa týka toho, že keď sme hovorili o tých náhlych naozaj kolapsoch, úmrtiach, ľudia si povedia, že veď keď bol niekto profesionálny športovec, futbalista, hokejista, bol opakovane kontrolovaný tými telovýchovnými lekármi, oni majú svojich lekárov. Ako je možné, že takýto človek skolabuje a zomrie? Ľudia sa pýtajú, ako je to možné, keď ho v podstate permanentne sledovali priebežne? To je zaujímavá otázka. A napadla štúdia, ktorá bola vlastne robená na veľkom počte športovcov. Bolo to myslím 2500 v Taliansku. Boli to olympionici. Či už boli na olympiáde, ale sa iba pripravovali na olympiádu v nejakom horizonte 15 rokov. A zaujímavé bolo, že zistili u 90 športovcov z asi z toho množstva 2500, že mali patologické nálezy a vlastne neboli doporučení pokračovať ďalej v športe. To znamená, že buď prešli si tom vyšetrení, ktoré neboli asi správne zhodnotené, alebo sa podielala aj genetická potom nejaká abnormalita na tom, že sa to, dajme tomu, ochorenie prejavilo neskôr. A práve aj to, čo sa teraz rozbieha, je genetika samotná, ktorá vlastne dokáže odhaliť potom rizikovosť vzniku danej choroby, ktorá je potom rizikom pre náhle úmrtie. Rozumiem. Existuje vôbec nejaký test, ktorý môže takéto riziko odhaliť? Existuje nejaký test rizika náhlej srdcovej smrti u športovcov? No tak u zdravého športovca to riziko je veľmi nízke.
Tie základné vyšetrovacie metódy, ako je EKG, echokardiografické vyšetrenie, prípadne EKG, Holter a eventuálne magnetická rezonancia, nám dokážu odhaliť skutočne tie najčastejšie patológie. A pokiaľ teda ten daný športovec má tú patológiu, a to najrizikovejšie je hypertrofická kardiomyopatia, arytmogénna dysplázia pravej komory, tak potom tamto riziko sa určuje na základe ich presných pravidiel, doporučené kardiologickou spoločnosťou, aby počíta sa práve to riziko, ktoré mu hrozí. Takže na to sú, ale to už je vlastne diagnóza a nosologická jednotka športovca, ktorý, ale neznamená to, kedy si športovci, ktorí mali diagnózu hypertrofická kardiomyopatia, mali striktne zakázané športovať, ženy mali zakázané rodiť deti, ale teraz na základe posledné roky sa vlastne robila tá stratifikácia tak, aby títo športovci, ktorí majú nízke riziko a majú tú diagnózu, aby mohli športovať s určitým obmedzením a musia sa kontrolovať v čase, ale nemajú zákaz športovania, pokiaľ to riziko je veľmi nízke. A to myslím, je veľmi zaujímavé. Ten kapitán tej dánskej futbalovej reprezentácie Eriksen sa dokonca vrátil a športuje ďalej, dokonca akože naozaj súťažne hrá aj s tým, že má operovaný defibrilátor. Takže on funguje. A je to aj tak, že vlastne tí športovci, ktorí chcú športovať a sú platení a je to veľmi ako taká, povedala by som, citlivá téma, pretože ide nie iba o živobytie, bežný plat, ale proste o budúcnosť, tak sa nechajú ešte vyšetriť v iných centrách, aby mali tú istotu, že skutočne či tá diagnóza sedí a dokonca bol basketbalista, ktorý sa nechal vyšetriť v inom centre, jemu dovolili športovať a potom 3 mesiace počas tréningu zomrel na malignú arytmiu. Takže, ale to je otázka proste filozofie športu a celého managementu. S takýmto športovať športovcovi je veľmi ťažké. Ešte s tie športovca. To určite zase na druhej strane chápem. Keď príde taký športovec ku vám do ambulancie, že ho buď teda odporúči ten telovýchovný lekár, alebo sám teda má pocit, že mal by sa dať naozaj pozrieť špecialistovi, pretože chce teda nejak kontinuálne, naozaj intenzívne športovať. Čo to vyšetrenie zahrňa? Je to špecifické podľa toho, s akými ťažkosťami ku vám toho športovca pošlú, alebo máte nejakú batériu vyšetrení, ktorú robíte štandardne tým ľuďom? Batéria vyšetrení nie, je to vlastne individuálny prístup každému športovcovi, ktorý si tam podá ten dotazník alebo lekár v jeho zastúpení. S tým, že na základe daných informácií, ktoré získame od toho športovca, my koordinátor našej ambulancie určí jednotlivých lekárov a vyšetrenia, ktoré majú byť realizované. A na základe toho vlastne ten koordinátor nás osloví a my tie vyšetrenia realizujeme. To znamená, pokiaľ máme tam športovca, ktorý má mať vyšetrenie echom, osloví mňa, kolegyne alebo aj externých pracovníkov, ktorí spolupracujú s našou ambulanciou v iných mestách, aby to vyšetrenie urobil a vlastne ten výsledok máme k dispozícii na našom pracovisku. Či už je to echo, magnetická rezonancia, arytmologické vyšetrenie, popis EKG, genetické vyšetrenie, všetko tieto vyšetrenia riadi koordinátor a určí potom lekára, ktorý vlastne je schopný na základe získaných informácií zhodnotiť celkové športovca a napísať mu posudok. Či je schopný, spôsobili s podmienkou alebo teda nespôsobili. To znamená, že u vás je to naozaj tak, že sa tie vyšetrenia zbiehajú a niekto to naozaj hodnotí a koordinuje, čo je podľa mňa veľmi dobré. A čo sa týka toho, že keď sme spomínali, že jedným z tých príznakov teda je tá nepostupujúca výkonnosť alebo už nezlepšujúca sa. Môžu byť aj nejaké iné príznaky, ktoré môžu človeka varovať alebo môžu mu naznačiť, že to srdce nie je v úplnom poriadku, keď športuje? Je niečo, čo môže aj laika si povedať, hop, tak toto asi nebude úplne dobré, pôjdem sa ja dať niekde pozrieť? No, samotný športovec, výhoda u športovcov je tá, že si merajú časy, vedia presne výkonnosť na danú vzdialenosť, porovná si výkonnosti na rovnaké vzdialenosti v priebehu nejakého časového intervalu. Takže on sám najlepšie pozoruje pokles výkonnosti. Zistí, že je o 2 minúty pomalejší a zaostáva za Filipom o 3 minúty a ešte minulý rok predbiehal. Takže to už je známka toho, že sa niečo deje. To je otázka starnutia, ale starneme všetci. Takže časy sú jedna vec, druhá vec je porovnávanie sa s rovesníkmi, ktorým som stíhal, zrazu prestanem stíhať.
Takže pokles výkonnosti. Potom ďalším príznakom sú to tie kardiologické symptómy, ktoré majú aj naši kardiaci, a to je, môže to byť bolesti na hrudi, ako známka ischemickej choroby srdcovej, môže to byť palpitácie, pocit nepravidelnosti rytmu, môže to byť také presynkopálne až synkopálne stavy, to znamená prechodná strata vedomia, môže to byť opuchy dolných končatín, môže to byť čokoľvek ďalšie, zvýšená potivosť, celková slabosť, svalové krče. To úplne nepatrí do kardiologických diagnóz, ale takové tie polymorfné stesky a hlavne, že ten človek není v pohode, že sa cíti v nepohode. Kedy je to také, že teda môže ten človek, keď vie, že to srdce nemá úplne v poriadku, alebo že teda niečo tam je, môže tomu prispôsobovať tú svoju športovú záťaž, ale kedy je to také, že poviete, že nie? Jednoducho, že naozaj ten človek by mal prestať aktívne športovať. A znamená to, že by sa vôbec nemal hýbať? Alebo ako to je? No, my vlastne tú spôsobilosť dávame športovcom, ktorí chcú byť aktívni, chcú byť nesto rekreační, ale sú to výkonnostní alebo vrcholoví športovci a teda s tým predpokladom, že chcú pretekať. Samozrejme, sú diagnózy, ktoré limitujú športovcov, aj keď prechodne, a to sú akutné zapalové stavy, ako je zapal srdcového svalu alebo srdcovníka, a vtedy vlastne sú vyradení športovci na dobu určitú. Pokiaľ sa zlepšia parametry, môžu sa vrátiť naspäť k svojmu obľúbenému športu. Ale potom sú diagnózy, ktoré vlastne, pokiaľ sa nevyriešia, tak športovať nemôžu. Chlopňové chyby, ako sú najčastejšie nedomýkavé chlopne, alebo aj aortálne stenózy u športovcov nie sú výnimkou, tak pokiaľ sa vyrieši operáciou, korekciou tejto chlopňovej chyby bada, tak potom športovať môžu, samozrejme. Určite nezakazujeme pohybovú aktivitu všeobecne. Jediná diagnóza, kedy vlastne tá aktivita vôbec nie je doporučovaná, je arytmogénna dysplázia pravej komory, kedy vlastne tí pacienti iba posedávajú a vlastne chodia na kontroly s defibrilátorom. Ale všeobecne aktivity, samozrejme v rámci prevencie kardiovaskulárnych ochorení, doporučujeme a snažíme sa, aby boli radšej, už aj keď majú nejakú nadváhu, aby boli fit a fat, ako unfit, unfat. Takže určite nie. A závisí to veľmi špecificky od danej choroby, danej diagnózy. Tam sa to odvíja všetko ďalšie. Možno, že asi dosť v tomto zamiešal karty, alebo či je to tak aj COVID napríklad. Vy ste zaznamenali, dajme tomu, nejaký nárast týchto srdcových ochorení alebo teda týchto ťažkostí, možno aj tých zápalov srdca o srdcovníka v súvislosti s COVIDom? Je toho viac alebo ani nie? No, my sme zaznamenali nárast pacientov, ktorí mali pokles výkonnosti po COVIDe a skutočne boli nejakú dobu limitovaní výkonnosťou a tými takými polymorfnými potiažami. Či to súviselo skutočne s nejakým zápalom srdcového svalu, je málo pravdepodobné, pretože veľa z nich sme posielali práve na magnetickú rezonanciu, ktorá je špecifická na potvrdenie alebo vylúčenie zápalového ložiska v srdcovom svale. A vlastne sa to potvrdilo u malého množstva športovcov. Aj boli veľké štúdie, kde vlastne skutočne to množstvo, ktoré sa predpokladalo, že by mal byť pozitívny nález, tak nebol. Mm-hmm. Takže väčšinou tie potiaže boli spojené iba so subjektívnym pocitmi, lebo títo športovci mali normálne echoparametry, mali normálne laboratórne hodnoty v zmysle kardio špecifických enzymov, ktoré by mali byť pri zápale zvýšené, takže ja z mojej ambulancie som vlastne nemala žiadneho pacienta, ktorý by mal diagnózu zápalu srdcového svalu práve v súvislosti s COVIDom. Jasné, čiže ak to bolo ten pokles výkonnosti, nebolo to tým, ale bolo to niečím iným. Celkovo ako celkovým infekčným, postinfekčným syndromom, áno, ale nie z dôvodu zápalu srdcového svalu. Keď sú títo profesionálni športovci, v podstate oni sú preventívne teda odosielaní na nejaké prehliadky. Neviem, či je to raz do roka alebo dvakrát do roka, ale ako často by to malo byť, aby to bolo efektívne v tom, že teda ak tam vznikne problém, tak ho zachytíme a toho človeka zachránime. Ako často by mali tí profesionálni športovci podstupovať tieto No, profesionálni športovci, to je samostatná kapitola, to oni majú vlastne dané určené prehliadky u svojich centrách športových, takže tam by som nemala strach, že by sa to nejakým spôsobom prehliadlo.
Potom u tých diagnóz, ktoré sú patologické, alebo teda majú spôsobilosť, ale s podmienkou, tak na to sú presné doporučené postupy Európskej kardiologickej spoločnosti, preventívnej kardiológie a vlastne aj zobrazovacích metód pre danú chlopňovú chybu, ako často by mali chodiť na prehliadky, na echa, na EKG Holtre, na záťažové vyšetrenia. To sa vlastne opakuje v určitých pravidelných intervaloch. A pokiaľ sa ten stav zhorší a sú indikovaní k operácii, tak to vlastne idú k operácii, ale väčšinou sa to hodnotí v tých intervaloch, aby boli sledovaní a vlastne aj komunikácia stran symptómov. A oni sami najlepšie poznajú, my píšeme, dajme tomu kontrola za rok, ale pokiaľ budú potiaže, kedykoľvek skôr. A oni prichádzajú skôr. Ale to sa týka väčšinou skutočne tých najzávažnejších chorób, ale tí bežní športovci tam prichádzajú skôr z povinnosti a nechcú strácať čas v nemocnici. To mi je jasné, ale zase na druhej strane, podľa toho, čo si hovorila, je to dôležité. V Čechách teda existujú tieto centra športovej kardiológie. Ono je to veľmi zaujímavé. Ako sme my na tom na Slovensku? Ty si teda Slovenka, v Čechách žiješ, pôsobíš. Máte nejakú spoluprácu so Slovenskom? Je napríklad šanca, aby slovenský športovec išiel na takéto vyšetrenie alebo išiel k takémuto odborníkovi, vyslovene, že k športovému kardiológovi? No tak spomínali sme, že vlastne je to úplne nové odvetvie, no úplne nové, tak relatívne nové odvetvie športová kardiológia, celkovej kardiológie. Takže tých centier samozrejme aj na Slovensku bude pribúdať a minimálne o Košickom centre športovej kardiológie vieme, pretože spolupracujeme cez WhatsApp, sú aktívni, posielame si kazuistiky športovcov a je to veľmi zaujímavé a prínosné, takže presne počty tých centier neviem, ale každopádne v Čechách sú 4 športové centra. Je to v mojom domovskom Třinci pod Lesy. Potom sú 2 centra v Prahe. Všeobecná fakulta nemocnica a nemocnica Motol. A 4. centrum je vo fakulte nemocnici v Olomouci. A sme aktívni v účasti na rôznych kongresoch, workshopoch, spoločných projektoch. Takže je to zaujímavé, pretože nás to obohacuje. To verím. Môžeme si možno ešte skúsiť povedať, že môžu športovci, možno aj takýto rekreačný, urobiť niečo sami pre seba? Môžu sa nejak o nich špeciálne starať o to svoje srdce? Alebo sa starajú už tým, že športujú? To sú atributy životného štýlu. Musím to robiť radosť, to je prvá vec. Najlepšie to s niekým zdieľať. No a preteky samotné nie sú dôležité, ale tá cesta je cieľ. To znamená, stanoviť si nejaký cieľ je dobré, aby vydržali na tej ceste. To znamená, či už redukcia váhy, alebo zlepšenie výkonnosti na danú vzdialenosť, alebo časová nejaká limitácia cesty na kopec. A to je všetko, je to vlastne podobné. Tá cesta vedie k udržaniu si tej výkonnosti a hlavne k dobrému pocitu a k pohode životnej, lebo ten šport proste patrí k životu. To je jednoznačne. A kto nešportuje, je to iba škoda pre neho a jeho okolie. To určite a zároveň je to naozaj jedna z tých ciest k tomu zdravému srdcu a dobre fungujúcemu, lebo takto vo väčšine prípadov je, že naozaj ten šport tomu srdcu pomáha. A nie naopak. Pomáha. Vidíme tu hypertonikov, ktorí a obezných, ktorí a diabetikov začnú sa hýbať a sa im zlepšia výsledky. Výsledky cholesterolu, výsledky krvného tlaku, klesne im kardiovaskulárna mortalita niekoľkonásobne. Cítia sa lepšie, majú väčší zmysel, väčšiu radosť zo života a potom už majú, už keď sú na tej ceste, tak už sa o to viac snažia sa tam udržať. Ja hovorím, že je to tak vždycky, je to veľmi ťažké, ale a trvá to nejakú dobu. Ale pokiaľ sa na tú cestu dostanú, tak je to záruka toho, že to nejakú dobu ešte bude fungovať. Tak super. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé informácie a dnes sme sa teda rozprávali s pani doktorkou Darinou Krauzovou o športovej kardiológii, ktorá dúfam sa bude naďalej rozviadať na Slovensku, nielen v Čechách. Ďakujeme pekne. Ďakujem za pozvanie a ja pekné odpoludne prajem.